Čaute ľudia, tu je Erika, ja vám musím ukázať veľmi dôležitú vec. Počkajte. No, takže táto vec je veľmi vzácna. $346 miliónov. Tak, 304 miliónov, tak. No, takže dúfam, že sa vám tento šortík páčil a mám otázku na vás, že mal by som začať na začiatku Dead Island 2, lebo s Monkom sme hovorili, že možno natočíme, tak povedzte.